Ahojte krásky, dnes vám ukážem ako na strobing. Je to nová metóda, ktorá rozjasní tvár. Pracuje sa iba s rozjasňovačom. Podľa mňa je strobing ideálny na leto, lebo nemusíš používať veľa produktov. Tak sa pozri ako na to. Na tvári už make-up mám, takže idem hneď použiť tento tuhý rozjasňovač od Alverde. Nanesiem ho na miesta, kde prirodzene dopadá svetlo, teda na vrch lícnych kostí, na spodok čela, stred nosa a nad hornú peru a na záver aj na bradu. Teraz použijem tento minerálny práškový rozjasňovač značky Coeva. Nanesiem ho štecom presne na miesta, kde som aplikovala tuhý rozjasňovač. A hotovo. Tvár je rozjasnená. Ak sa ti táto minútka líčenia páčila, daj like. Vidíme sa v ďalšom videu. Maj sa krásne.